Takže ahoj, ja som Jožko 11 a vítam vás pri ďalšom videjku z hry War Thunder. No dneska už tak netradične, veľmi rýchlo, hop, šup, sa púšťame rovno do hry, čo nie je vôbec zlé. A máme tu Mirage 4000, vlastne to, čo som slúbil, takže krásnych chrantíkov. A rovno stúpame, Gčko, a hneď si aj o nej niečo povieme. Takže, prečo zrovna Mirage 4000? No preto, lebo to je ducho parádne lietadlo, hej. Máte výborné radarovky a hlavne máte 6 Magic dvojok. On nemôžete mať až 8, ale ja beriem ešte tie dve radarovky, kdyby nieco tak nieco. Takže čo k tomu stíhačko? Ten spadla som do kanóle. Čo k tej stíhačke? Určite odporúčam expiť. Ak chcete čisto iba top tier, tak určite bežte do toho. Je to fakt, že zaujímavý strojík a nadchne vás. Verím, že áno. Tá línia na to není až tak zlá. A jednoducho dá sa to úplne v pohode preexpiť. Máte dva veľmi výkonné motory a máte veľa flare. Hej, veľa flare. Plus ešte, ako nesiete tie magicy, tak tam máte ešte nádrže palivové, takže palivo sa vám fakt míňa pomaličky, keď... Ježiš, to nechcem. Tak, palivo sa vám fakt míňa pomaličky a ešte tomu máte také malé prídavné nádrže. Takže s tým tiež lietať pri zemi. Skúsime. A uvidíme, co to dá. Teoreticky by sme mohli mať krajšie hry ako s F-16, čo dúfam, že áno. Ale keď náhodou nie, tak nič sa nedeje. Ale určite budú krajšie už len z dôvodu, že proste toto lietadlo je fakt, že úžasné a zábavné a všetky tieto faktory spĺňa. Takže tak. No. Keby sa pýtate na kamufláž, tak mám z burzy normálnu belgické letectvo, asi niečo také. No proste belgická vlajka tam je a niečo z belgickom, ale mne sa páči ten štýl jednoducho strašne, lebo ono to má. Ukážeme si v ďalšej hre bez tejto kamufláže, dáme si čisto tú originálnu, čo má, vlastne Super Mirage 4000. Ale to sa mi páči, lebo proste, a na tú mapu sa to ešte hodí. Čo proste akože nemá to nejaký extra význam, tá kamufláže na lietadlo, ale je to aspoň pekné. Je to fakt pekné. Tak, ako vravím, srdce máme podobu, výborne. Že pôjdeme takto a ten radarík je úplne malinkatý, takže dobre sa s ním zameriava. Tak aspoň nechme to tak vyhovuje. Jednoducho, dobre to s ním ide. Nie je to nič, na čo by človek vyslovene nadával. A tak, no, môžete letieť aj rýchlo pri zemi, lebo rýchlejšie vám to asi tak nedovolí. Koľko má maximálku, v akej výške? 2300, no, 12 km, to je fajn. To poteší. To je určite príjemné. Pardon. No takže nevidím cíl. Dúfam, že sa nám ale niečo ujde. Budem v to dúfať, budem v to veriť. Pretože... To už máme F-16, ktorá môže byť nebezpečná, slečna nebezpečná. O, a toto je... Ne, to je ďaleko, To je F-16. Tak, hop, že by... No to asi nie. Nevadí. Dáme Magica a to by už mala ísť. Ak nepôjdem ja dovtedy. Čo je pravdepodobné. Hop. A mohla by ísť dole. Bum. Výborne, 16 mínus. Vravím ten Magic... dostal som, nevadí radarovkou. Vravím ten Magic sa veľmi ťažko aj flaruje, aj vyhýba, aj čokoľvek, takže ako náhle po vás letí dvojka, tak no... to ječknite, alebo skúste dočnúť, alebo proste flary spamujte neskutočne. Tak, dáme si tam štandardný vzor. Hej, a to je tiež proste pekné. Také, že custom už akoby od výroby. Jednoducho krásne lietadielko. Ďalšiu bitvu. Dáme si dneska iba dve hry s týmto. Čiže bude kratšie videjko, hodne krátke videjko. Ale na budúce vám to vynahradím. Už mám plán, čo dám do budúceho a bude to veľké. Môžete sa tešiť. Takže tak. Lebo ja sa teším. A som rád, že to tak rýchlo rastie ten kanál. Hej, som nečakal, že proste, že vás tu bude toľko a že vás to bude aj ľudí baviť a zaujímať. No a funguje to.
Takže to som veľmi rád. Teší ma to. A ja vám ďakujem. Nie, ešte nekončím video, v pohode. Ešte len čakáme na ďalšiu bitvu. Takže tak. Pardon. No a vlastne u Francúzov. Teraz by v ďalšom update im prídu dve F-16. Vlastne tam pridajú tieto, Belgicko, Luxembursko a neviem ešte niečo. No proste Benelux. Hej. Takže tie štáty tu budú tam dve F-16 a ešte nejaké somariny, takže na to sa fakt, že teším a to určite budem mať. Dúfam, že spravia samostatnú líniu, tá by sa zišla a proste bomba. A dúfam, že aj moje Miráži by dali tú novú muníciu, lebo má im prísť tiež nové Fox 3 a pevne verím a dúfam, že to dajú aj im. Teda im, aj proste Mirage 4000 mojej. Tak, protiletecká mixovaná sestava 4, áno, toto mám na pozemné, toto mám sem a ako vidíte, môžete niesť proste... Pardon, som ešte chorlavý. 2, 4, 6 až 8 Magic dvojok. Tak. A môžeme ísť na to. Takže rovno radarovka. SRC PDVHDN. To je vlastne toto, čo tu ja hovorím. A tak. Takže slietneme Gčko a doľava. Šmaria. Bude hrozné. Stále odrham. To je F-15 moja nezrazná, moja milá. Výborne. Nezrazili sme sa. Tak, my pôjdeme tuto hneď. Mám pocit, že to je tak... není. Letím zle. Takže až takto zadom. Myslel som si, že sme z tej strany, tým pádom z tej strany by to bolo oveľa jednoduchšie za tú horu. Ale pôjdeme tak, ja to pôjdeme tak. A my sa vlastne musíme aj tak dostať hen tam za to. Jo, takže tak. Človek obratnosti, obratná je. Ale najväčší faktor tam fakt robia tie raketky. No musíte dávať pozor fakt na tie radarky teraz nové a celkovo aj čo, keď idete proti Rusom alebo Číňanom, tak jednoducho na tie 27, lebo aj v minulej hre proste som si to nevšimol jednoducho a sú také hry, že dáte 1 kill a idete do hangáru, čo je škoda, aspoň keby také 2, už keď človek 2 killy, tak to je za mňa úspech, že to je fajn, pekná hra, lebo toto je ťažké a náročné. A ostatní dní sa o to postará, alebo je šanca, že sa aj na začiatku vlastne animácie alebo naši roztrieskajú, aspoň dvaja. Takže tak. Ale fakt to, keď dá človek 2-3 killy, tak to je u mňa, že wow, pekne. Bo 4 už je fakt ťažké. Ja ani neviem, koľko som dal ja. A 4 možno, neviem. Ale to bolo s Migon 23 ml. Bo proste vtedy, ako to pridali, tak to bolo fakt, že svíňa. Teda nie, že pridali, ale keď som si to kúpil v takom slova zmysle a keď veľa ľudí nemalo. No. Vždy takto zadom, to je fajn. A teraz sa modliť, aby tu nešli nejaké hnusné radarovky nepríjemné, preto treba letieť pri zemi určite. Áno, spomalím. Určite áno. No strašne, taká súka, Miráži sa strašne ľúbia lámať krídla. Hej, to proste idete rýchlejšie a strhnete to, že chcete niečo dodžnúť a krídlo, že pum, a ide preč. Ale nie je to také extrémne ako tuto u kamaráta v F-15, hej, tam proste malá výhybka a krídla rozlámané. Ale to až potom v ďalšom vidieku si ju predstavíme teraz. Na budúce bude taký špeciálik menší. Alebo taká odreagovačka, respektíve by som to nazval. No, nič tu nie je. Kevin tu nie je, očividne. Pôjdeme nižšie ešte. Lesy. Tak spálený les v SnowRunneri, že áno. Ejha. Kripen. Bol za mňou. Či to viem podľa zvuku? Jasné. Ejha. No. A tam nič nie je. No ale niečo bude tu. Keď to vypálilo. Miráž. Či F-16, ježiš. Bum, letí. A to neviem, či trafí vôbec, lebo je ďaleko a krúti strašne krúti. A hop, trafilo, výborne. Výborne. SUčko, hop.
A to ide po mne, to ide po mne, to ide po mne, to ide po mne, opa. Nevadí, aj také býva. Noir, dobrý klam, panečku. Nevadí, koľko máme vlastne? Jo, 1 kill, a to je fajn, to není zlé. Dobre, no, takže tu boli tie slúbené 2 hry. Obraz ste si ho tam spravili. Proste lietadlo je to fajn, príjemné a dá sa s ním hrať. Určite áno, je to s ním zábava. A môžeme ho odporúčiť. Tak to je bolo všetko. Pre dnešné také kratšie videjko, ale ako vravím, do budúceho vám to vynahradím. A ak sa vám páčilo, dajte like a odberíky treba, lajčiky takisto a spätná väzba je proste dokonalá. Tak, vidíme sa už teda čoskoro pri ďalšom videjku a majte sa.